finálovej sérii NHL doteraz kráľujú hokejisti Los Angeles. Dobrý večer. Kings vyhrali na domácom ľade aj zápas číslo 2 a opäť zdolali New Yorkčanov po predĺžení. Aj vďaka gólu Mariana Gáboríka sa radovali domáci po výsledku 5-4. No a hokejisti Los Angeles Kings v tohtoročnom play-off udivujú nielen svojim postupom v sériách, ale aj výraznými zmenami historických štatistík v NHL. Rafael Nadal je neprekonateľný kráľ Roland Garros. Dnes sa o tom už po 9. raz presvedčil celý tenisový svet. Španiel v očakávanom finále zdolal svojho najväčšieho rivala Srba Novaka Džokoviča 3-1 na sety. To, o čom sa už pár dní šuškalo, sa dnes stalo skutočnosťou. Britský tenista Andy Murray si našiel náhradu za kouča Ivana Lendla. Nebolo by na tom nič zvláštne, keby novým trénerom Škóta nebola žena. Pred majstrovstvami sveta v Brazílii zažili naozaj zaujímavý záver prípravy futbalisti Belgicka. Postaralo sa im o to nevyspytateľné počasie vo včerajšom zápase s Tuniskom v Bruseli. Posledný deň prvého kola Svetového pohára vodných slalomárov v Londýne priniesol pre slovenské farby jedno umiestnenie na stupňoch víťazov. Postarali sa o to v C2-kách tretím miestom Ladislav a Peter Škantárovci. Slovenská volejbalová reprezentácia mužov prehrala vo svojom druhom vystúpení vo Svetovej lige v portorickom meste Karolína s domácim výberom po veľkom boji 2-3. Bez Američanky so slovenským pasom Kristy Toliverovej, ktorá má povinnosti v ženskej NBA, vstúpili naše basketbalové reprezentantky do kvalifikácie na budúcoročné majstrovstvá Európy v Rumunsku a Maďarsku. Našou prvou prekážkou boli v Košiciach basketbalistky Slovinska. No a dnes tu pre vás máme až dvojitú dávku frajerov. Najskôr ideme na X Games do texaského Austinu, kde sa opäť úžasne predviedli bajkery na úrampe. V Texase zostávame, ale teraz vás zoberieme na pobrežie, aby ste si mohli vychutnať našich úžasných cliffdiverov. No a na úplný záver ešte pripomínam, že na stanici Dajto už v týchto chvíľach môžete sledovať priamy prenos pretekov Formuly 1 z kanadského Montrealu. Na veľkej cene Kanady momentálne po výbornom štarte vedie Nico Rosberg. Po kolízii ste tam videli momentálne aj safety car, ale viac už na stanici Dajto. My zo športu vám želáme krásny večer a tešíme sa opäť niekedy. Dovidenia.